Iniciatíva jednoznačne prišla z poľskej strany. Nie je to nič nového, zhruba 8 rokov okolo toho hovoríme, ale posledná návšteva poslancov Národnej rady, výboru pre kultúru, vzdelanie, vedu a šport vo Varšave urýchlila, dá sa povedať, tú potrebu rokovať, sadnúť za jeden stôl, tak sme prejavili dobrú vôľu a do Krakova sme išli. Ich predstava bola taká, že všetko na ľade v Krakove a okolí, všetko na snehu v Zakopanom, okrem zjazdových disciplín a freestylu, o ktoré nás žiadali, aby sme sa podielali na organizovaní programu týchto zimných olympijských hier, vzhľadom k tomu, že ich podmienky na tieto disciplíny nie sú vyhovujúce. Ťažko si ovšem vieme predstaviť podielať sa na programe olympijských hier bez určitého podielu na hokejovom turnaji. To sme im otvorene povedali a našli sme pochopenie. Je ochota, by som povedal, rozdeliť sa, pokiaľ ide o hokejový turnaj, určitým spôsobom medzi Poľskom a Slovenskom. Do určitej miery prejavujeme záujem ešte o biatlon. Vieme si predstaviť organizovať súťaže v biatlone trebárs na Štvrtskom plese. Poliaci by boli veľmi radi, keby sme sa ujali tobogánu, výstavby tobogánu, to znamená boby, sane a skeleton. My taký záujem o túto časť programu nemáme. Potrebujeme urýchlenie, vyjadrenie svojich politických orgánov, prezidentov oboch republik, národných rád, alebo teda Sejmu z poľskej strany, Národnej rady Slovenskej republiky a obidvoch vlád. Bez toho my na Slovensku určite nie sme ochotní pokračovať ďalej, pretože by to bolo dobrodružstvo, do ktorého sa nemienime púšťať. Zima sa odhaduje plus minus niekde okolo 2 miliárd. Ťažko povedať, samozrejme, keď sa to naráta, to si môžeme brať ako také odrazové číslo, všetko bude závisieť od priamych a nepriamých nákladov, priame či spoločne s organizáciou, alebo tie nepriame s tými investíciami, ktoré aj pán Chmelár spomínal. A samozrejme podľa toho, že to sa bude na slovenskej strane musieť v rámci investícií robiť čo na poľskej, ale ten taký hrubý odhad je pri tej zime, že by sa to mohlo chýbať niekde okolo 2 miliárd. Dolárov či eur? Dolárov. No, len samozrejme tieto položky sa skladajú z rôznych častí. Jedna sú príspevok treba z toho mesta, regiónu, štátu a potom je samozrejme príspevok z MOV, ktorý sa podieľa na financovaní takýchto veľkých projektov. Dnes sa tie čísla pohybujú niekde od 0,5 miliardy až po 600-700 miliónov dolárov ako príspevok pre organizačné výbory. Predpokladám, že na 2022 by sa to mohlo nabývať okolo 800 miliónov. Je pravda, že všade sa šetrí, ale treba povedať na strane druhej, že ten vklad Slovenska do týchto príprav, do tej fázy kandidatúry je niekde na úrovni 150 000 dolárov, čiže čo sú peniaze, ktoré Slovensko musí zaplatiť na to, aby sa vôbec mohlo uchádzať o post krajiny, ktorá bude mať právo tieto olympijské hry organizovať. A čo sa týka ekonomického vývoja v ďalších 10 rokoch, nikto z nás nevie, akým smerom sa tá situácia bude uberať. Ja chcem však povedať, že možnosť organizovať olympijské hry, akékoľvek, či už letná alebo zimné, je obrovskou nielen výzvou, ale je takou prezentáciou krajiny, ktorá sa nedá priamo nejako vyčísliť, lebo ten dopad na ten cestovný ruch, na tú ekonomiku, aj ľudí, ktorí tu prídu, ktorí tu tratia svoje peniaze a z hľadiska upierania toho pohľadu sveta na nás
našu krajinu môže priniesť o mnoho k